Mia, máš poznámku, okamžite, lebo ma štvete a mne už je doplaču, ja sa idem do zboromne povedať všetkým kolegyňam, že ste taká hlupá trieďa a môžeš sa teraz ťažovať na mňa, na moju kariéru, koľko chceš. A nechcem ťa vidieť. Nechcem. A máš poznámku. Ježiši. Akože, excuse me? Akože, kto si to dovoluje? Poviem mamke. Na druhý deň. Ako žena sa princesníčka. Halo, veď už je 7:30. Čo si tu tak, vylehávaš? Veď ja som už aj oprať, vyžehliť, navariť stihla. Rýchlo do školy. O 30 minút neskôr. Pozrie tu moju dceru. Akože, halo? Veď už je 8:39. Čo si tu vylehávaš? Veď ty 40 minút zmeškáš do školy, bože. Rýchlo makáme. Ale mama, kľud, ja mám dneska voľno. Som si vybavila od učiteľky, lebo mi ho dovolila. Ako ti ho, prosím ťa, dovolila? Veď meškáš. Ako ti ho mohla dovoliť? Ježiš. Povedala, že ma dneska ráno nechce na hodine vidieť. Na hodinách, pardon. Akože, halo, veď ona mi to sama povedala, že má voľno. Tak čo by som sa mala namáhať? A zavri mi dvere a zhasni mi, idem ďalej spať.